ideš. No, zdravím vás opäť z kuchyni, posledná nádej na Širave. Dneska, keďže máme výročie, alebo ako sa to dá povedať, že moje výročie, solo výročie, takže narodeniny. Pripravili sme si pre vás, pre všetkých vašich alkoholikov, pre všetkých našich alkoholikov, ako si poriadne zamastiť žalúdok predtým, než sa opijete do nemoty. No, takže budete musieť mať nachystané, neviem koľko ľudí príde akože, hej, ale keď budete mať aspoň 3 ľudí, tak nejaké takéto páročky, jedna, druhá páročka, tretia páročka, alebo špekáčka, alebo špek, alebo káčka, to je jedno. 3 párky musíte mať oddelené, upozorňujem, to je veľmi dôležité pri varení. No a ostatné párky, čo je jeden zväzok datry a taktiež druhý zväzok datry, môžete si to ovešať ušami, ako keď si maličky robia čerešne a niečo také, ale musia byť spolu. Za chvíľočku vám vysvetlím prečo, že jeden pár musíte mať po 3 špekáčky spolu a jeden pár, teda solo pár, keďže je to solo, takže jedinečný pár, musíte mať oddelené. Solo pár. Nevadí, neprerušujem moju reláciu, kameraman kameruje, no tak no. Takže, vezmeme si tanierik, samozrejme som zabudol ešte, že si kúpite nejakú tú VK štandard. Minimálna trvanlivosť do 13.7, takže do dneska polnoci. Takže môžeme použiť túto veku. Jednu veku, lebo chlieb už je to otrepané a bude to maličkosť. Moja maličkosť je tu, dobre. No, takže vezmeme si ako prvé túto špekáčku, alebo špek, alebo káčka, spolu je to špekáčka. Vezmeme si ju na vopred umytý tanierik. Umytý. Nadrežeme poriadne 1, 2, 3 a jeden zárez krížom. To isté spravíme na druhej strane. 1, 2, 3 a kríž. Otočíme páročku pri žalúdi, alebo áno, pri žalúdi. Nadrežeme ju takýmto spôsobom. Otočíme zase pri žalúdi a takto. Potom takto urobíme taktiež s ostatnými páročkami, ale samozrejme musím vám vysvetliť, na čo boli tieto spojené páročky, hej? Aby sme mali viacej roboty, keďže sa budeme flákať, takže ich odrežeme a budeme mať takisto rozdelené páročky. No, s takouto nadrezanou páročkou alebo špekáčkou pokračujeme s vopred mojim kamarátom, čo sme vystruhali oštepe, také ostré, že by sme zabili s nimi aj antilopy. Keďže antilopy na Slovensku nenájdeme, tak potkany. No, vezmeme si 2 palice. Jednu zapichneme, keď sa nezapichne, ju položíme. Vezmeme vopred pripravenú špekáčku a napichneme ju normálne, že na palicu. Môžeme ju napichnúť takýmto spôsobom, alebo otočíme a napichneme ju takto. No, máme napichnutú špekáčku. Priložíme ku ohníku, aby bol poriadny plameň. Upravíme a pokúsime sa zapichnúť túto pálicu do zeme. Do zeme. Ticho buď! Do zeme. A takto sa opeče automatickým spôsobom vaša špekáčka. Počkáme si, ale keď ste debil, vezmete si druhú palicu, orežete ju všetko možné, napichnete a budete ju držať a točiť, kým sa vám špekáčka neupečie. No, preto to bolo všetko. Zdravím všetkých ľudí, ktorí budú vedieť, ako si zamastiť žalúdok pred opekaním, vlastne nie pred opekaním, pred chlastaním, aby vám nebolo potom zle. Urobte si špekáčku, alebo špeka, alebo káčku, alebo špekáčku. Zdraví vás šéf-kuchár Daniel a moja maličkosť.